Zo školy v Hontianskych Nemciach sa stala celoslovenská rarita. Žiaci do nej určite budú chodiť radšej ako doteraz, veď posúďte sami. Nudné jednofarebné steny sa stali galériou. Základná škola v Hontianskych Nemciach teraz hrá farbami a každá stena znázorňuje funkciu učební, ktoré tu žiaci majú. Pre mňa to znamenal predovšetkým krásny čas strávený v tejto škole s mojimi malými obdivovateľmi, keďže deti boli súčasťou tejto tvorby, pretože každú prestávku pri mne stál tu hľúčik a podporovali ma, za čo im ďakujem. Samozrejme vedeniu školy, ktoré toto zorganizovalo a ufinancovalo vlastne. Takže tým sa chcem tiež poďakovať. Slávnostné odhalenie doplnila aj scéna rodákov z Nemiec, ktorí sú dnes úspešnými ľuďmi. Práve ich portréty môžu žiakom neustále pripomínať, že aj malý žiačik zo základnej školy môže v živote dosiahnuť veľmi veľa. Keď som prestrihol tú pásku a uvidel sa tam, tak som si hneď spomenul na tie pršteky, ktoré tu na Národná škola sa to vtedy volalo, nie základná, na Národnej škole. Po týchto prstíkoch som dostával pravítkom. Nikdy by som si nebol myslel, že sa dostanem po týchto trestoch telesných, ktoré sa vtedy udeľovali za mojich mladých čias, sa dostanem tak vysoko, aj keď som nevedel matematiku, a ako som hovoril tu v príhovore, a to dodnes, to nie je len keď som bol školák, dodnes si všetko počítam na prstoch. Celá premena školy na galériu najrôznejších obrazov trvala autorke 10 mesiacov. Niektoré výjavy sa maľovali ľahšie, pri iných sa poriadne potrápila. Áno, povedala som, že je to môj múr nárekov, akože nechcem nikoho z týchto zobrazených pánov haniť, ale trvalo ma to skutočne dlho ju spraviť, takže preto som vždy tu kľačala na zemi, tak som si tak povedala, že je to ako múr nárekov. A hoci každá stena je iná, dôležitým je vnímať všetky predmety ako jeden celok, pretože každý vyučovací predmet je dôležitý a žiadny netreba odsúvať či naopak dávať do popredia. Chcela som vlastne tým deťom ukázať nielen čo je to umenie, ale predovšetkým to, že nemôžu jednotlivé predmety vnímať oddelenie od seba. To, že sa mne páči matematika, niekomu inému dejepis, a ja som im chcela ukázať, že všetko poznanie je krásne spolu. A priestor tejto galérie mi to vlastne umožnil, kde môžu vnímať jednotlivé predmety alebo znázornenie tých predmetov súčasne. Toto dielo, ktoré sme tu dnes odhalili, je raritou na Slovensku. Som rád, že Janka ako naša zamestnankyňa, ako naša učiteľka prišla s takým nápadom nakresliť na stenu niečo. Keď som to uvidel, prvá myšlienka ma napadla, že wow, a už potom bolo len na mne skúsiť ju motivovať. Janka, nenakreslila by si ešte toto a toto. Deti mali z nových stien veľkú radosť a priznali sa, že by ich ani nenapadlo znehodnocovať, veď aj oni pomáhali minimálne svojim obdivom k ich vzniku. Chodia okolo stien, dobre ženie meter, veľmi si to vážia a dúfam, že to takto ostane čo najdlhšie. Keďže ruku k dielu priložili aj ostatní učitelia, najmä čo sa týka financovania farieb a maliarských potrieb, finančné náklady boli zanedbateľné. O to viac sa celá škola teší z nových farebných chodieb a plánuje pomalovať aj prízemie, ktoré využíva prvý stupeň. Ten začnú pretvárať na umelecké dielo už počas leta.